Dobrý deň, takže ja vás chcem privítať u nového videa na hru One Armed Cook. V tomto videu som tu spolu so Zorom, pozdrav sa. Čauko. A spolu s Komom. Ahoj. A Deprekel evidentne spí, to nevadí. Zoro sa tak približne rovnako zladil so mnou, ale to nevadí, nemá moje... Ešte Komo má moje topánočky. Ja som pripravený, chalaničovi. Poďme na pizzériu. No, môžeme. Hej, ale Brumbek, môžem ťa poprosiť, aby si vypol počas hry voice chat. To som si nevedomil, že zapnuté už to je v pohode? Hej, už je to lepšie. OK. Dobre, otázka, kto ide čo robiť? Ja sa zavriem do skladu. Tak veľa šťastia. Čo sa deje? OK, ty si čašník, ja som pizzer. OK, môže byť. Pizza margarita poprosíme si, čo si prosíte páni a dámy? Fuj, table 2 teplošina, čo chcete? Komu objednaj cesto a sír. Pizza diavola. Jedno pomodoro a jedno toto. Ja bola dvakrát, OK. Ja budem robiť. Ja by ty som čašník. chcel niečo počuť, ale nepočujem nič. Môžem? Dobre, tak som zvedavý, ako to strčíš, OK. On to vie, on to vie. Ja som trénoval, neboj. Vieš, to s rozdielom tým, že ja robím v pizzerke realite, vieš. Ho. No ťa poťal, Zoro. Potiaľ, reálne. Poťal. Je prepečená, myslíš, čo na to hovoríš? Sú chlebičky dneska v oblasti vypečené? No, tak si to hoď na tanier, nie? Ty si čašník, ty by si mal obsluhovať. Zoro, nepchaj to tam. Mne sa to lepšie bude, krabice Nepchaj to tam. Budú mi zavádzať krabice, kde si dal tento? Uhni, nepchaj to tam, proste ser na to. Dobre. Nechaj si to radšej v krabiciach. Milí Ak si to páni, tu na vyložím, ale páči sa nepchaj vám? to tam. Čo si spravil s tou lopatou? Prečo mi nejde nabrať cesto? A prečo je tu? Nerob Prečo je? mi tu bordel, lebo prídu patkane. OK. Ja len neviem, ja som mu dal asi zlú pizzu. Nechávate konečne pizze na mňa, alebo ideš sa mi do toho Brumbek zmiešať? Neboj. Ak mi to pripravíš na tanier, tak nie. Ja si to pripravím až na tanier pre mňa. OK, za mňa. jedna pizza diavola a jedna pizza prosciutto. Ja som trošičku zle objednal, Doriti. Komu ja ti môžem ísť vypomáhať, keď zatiaľ? Nie, no dobre, tak keď chceš. Môžeš Ale haď vyberať. mi to do skladu, dobre? OK. Ja si to už nejako rozriedím. Mohol si pripraviť zatiaľ Brumbek napríklad aj taniere, na ktoré ti to budem dávať. To bude rozumné. Ja ti to Čo tu mám? položím sem. Prečo tu mám hodinu krabicu? Netuším. Lebo Brumbex neposlúcha. Jaj, aha, OK. Povedal som do skladu. Ja som myslel, že tvoj sklad je podlaha. Áno, ale v druhej miestnosti. Jedna pizza pripravená. Oh je, čo je to diavola alebo prosciutto? Prosciutto. Prosciutto už sa nešie. Prosciutto je so šunkou. Pizza diavola. Questa per Italia. Neber mi tie krabice do rúk. Dobre. Zoro, čo robíš za bordel? Zoro, počkaj, z toho vypadla poleva. Jaká poleva? Ty na čím zase rozmýšľaš, ty poleva? Jaká poleva? Poleva. Ale Poleva, vyzerá to, že mu to nechutí. Nechce to jesť. Je mi to jedno. To nechce. Dones mi naspäť tú krabicu, more. On to nechce. Mne sa páči. On to nechce jesť. No máš tam, tam nemáš ani pizzu. Ale veď to ty si mi dal. Ja som bol čaští. Ty si zmizla Ale pizza. toto je pizza. Na tom. Ja ju tam nevidím. Ja ju tam vidím. Čo ste slepí, kde je tá pizza? Tu je na to nie. Čo? Vidíš tam dať pizzu, ja tam žiadnu pizzu nevidím. To je pizza. Radšej nevidíš tu, prosím, To je dobre? pizza, vidíš ju úplne. Kde? Komo, Zoro, pozri sa sem. Vidíš Ja ju? ju tam nevidím. To? Tam je pizza? Áno. A odkedy? Tam nič nie je. Tak tam nič nie je. Ja to ukážem na mojom zázname. Tu je pizza normálne. Tam nič není. Je tam pizza. Tam už robím novú radšej. Sekund, daj mi Máš niečo rýchlo. máš 5 sekúnd na to, aby si ho obslúžil. Bežím, tu máš. Žer. Dobre, akurát. Že toto není to, čo si objednal. No, tak Ja som- ty si mu donesol prázdny tanier, ty. Nedoniesol som mu tanier, ale veď tanier prázdny by nezožral. Kto si objednal prázdny tanier, povedz mi, čo? Ale veď to není prázdny tanier, veď tam je pizza. Ale bez polevy, alebo teda bez prísad. No tak vidíš. Žiadna poleva tu není, No tak hej. proste bez A prísad. vyhoďte Fúni, je tu vyhoďte nám- patkán do prdele tam. Veď to som chcel, že vyhoďte ratatouilleho z tohto. Ratatouille. Čiže to bude nové na dieri toto. Veď Čo? čo? Tu je mozzarella. Nie na zemi, kde mám mozzarellu? To bude Ja na tu Tu je. dieri. Tu je.
Ty kokos. Ja zároveň spravím z toho celý... Čo? Kde máme mozzarellu? Potrebujem Tu je na mozzarellu. zemi, tu je na zemi tá pizza. Jaká Toto jaká potrebujem. mozzarella? Čo robíš? Toto To je potrebujem. syr. A veď tu To je je, mozzarella. Zoro, Áno, ja ti donesiem. syr. Zoro, Len treba povedať. To je... tu je tá pizza, počkaj. Mám ju. Počkaj. A to je, my potrebujeme... Brumbex, ja som potreboval mozzarellu na pizzu, nie mozzarellu pizzu. Aha, okej. Fajn, takže potrebujeme jednu tú mozzarellu a druhú No, mozzarellu. tu si zdvihneš do zeme pekne krásne. Dáš mi tú lopatu? Ďakujem. No, dobre ty, dobre ty. Lopatu, hej. Lopata. Nemá to nejaký svoj názov? Nie, to je Lopata. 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 Lopata na pizzu. Aha. Zase si rozbil lopatu. Hop. Tak to naprav, čo je na tom? A počkaj, skoro už to tam bola. Namontuj tam novú ručku, alebo čo? A počkaj, podarilo sa mi to, pozri, vidíš ju? Potkan v kuchyni. Vidím. Idem na to, kde je, hajdel. Pri pomodore. Práve som videl, ako to problém rozháda v tvojej kuchyni. Prepáč. Keď to nemám na videu. By Pozri som sa na na to to. náramne zabavil. Čo robíš? Doro, čo si tam dal? Infinity Ja to alebo dlhú hru? Ale nemusím to hádzať na pizzu práve. Keď si to nehaďom na pizzu, ja to zdvíham. Práve si spravil prošúto pizzu, ktorá nám ani totálne nehrá, momentálne na nič. Nevadí, to budeme raz potrebovať. Diavoval dvakrát a mozzarella. Presne. Raz. Prečo si potom vravel, že chceš prošúto pizzu? No veď, ale ne. Matka! Tam ho. Máte v tom guláš. Prečo mi robíš ďalšie? Prečo mi roztláčaš ďalšie cestovy, povedz? Ja neviem, pozor, myš. Komu tu máš? Vyhoď ju rovno tam, ja ju nechcem teraz. Tanier mi omylom spadol do tejto, do... Do čoho? No to ako je sa volá? úžasné. No do koša. Tak, Na koša, áno. Aha, tak to je potom- strašne Ale super. veď ja ich môžem vyberať. Koša? No, Tak to vyber. no okej. Hen? Ale on fakt vytiahol z koša. Dobre no. Okej, dobre. Hen, vidíš to? Stačí sa prikrčiť a máš ho. Skoro nám bude treba nové. Čo? Nové pomodoro nám To treba. je? Pretlak paradajkový. Tu je, Máš, tu je, ja tu tu je, ti tu je, donesol tu je, celý tu je, nový. tu je. Ne, počkaj, on sa skoro vylial, počkaj, tu máš. Tu No, on máš. sa vyglial. Nevylial sa, tu je celý. Nevidíš? Pozri, ešte ti pomôžem s ním. Prvá lopata, kde je? Pýtaj sa Brumbex, on bude vedieť. Ja, veď ty máš v ruke. Čo robíš potkaň v peci? Zoro! Predu s ňou pobehoval. Počkaj, vidíš, daj do tej krabice. Ja Dávaj som ti. chcel, on prepadol. Nie, veď do tej krabice nie, však tam je jedlo. On to zožere. Ja mám taký pocit, že už sa nerobí cesto. Ja sa toho nechytám radšej. Ani sa nechytaj. Nechytám sa. Kaž to sem. Už sa nedotkneš, pri mojom panovaní v sklade, možno počítača, je to jasné? Príjme. Okej. Ale ty mi tu nehač pizzu raze, prosím. Ja ti nehádžem pizzu. To hovorím Nechaj komovi. moju lopatu. To hovorím komovi. Ešte piču háčem. Ja mám dosť. Ja mám toho dosť. Ja páni, vám veľmi pekne ďakujem za pozrieť tohto videa. Toto video bolo fakt odhalenie toho, aký môžeme my byť sprostí. Ďakujem ešte raz za pozretie. Chalani, pozdravte sa. Adio, amigo.